Už sme si dlho žiadne sliepočky neukazovali. Tak tu máme tzv. Aprílový termín. Počujete v pozadí taký hukot, takže ventilátory už tu valia na plné. Tieto sliepočky budú mať teraz sobotu 14 týždňov a už pomaličky pôjdu do sveta. Tak potešte svoje oko. Žíhaná krasavica. Hnedá, tzv. D102. Čo sa nám tu ešte ukazuje? Tu máme čiernu fešandu. D109 čierna, ona má také zlaté na sebe. Modrá. Takže tuto rastie aprílový termín, aktuálne 14 týždňový. Tento víkend nás čaká finále prvého tzv. Marcového termínu. Tie majú 18. Čiže vyvážame tie vzdialené oblasti ako Žilina, Martin, Liptovský Mikuláš, Banskú Bystricu už máme hotovú so žiarom. Tu sme museli dať o týždeň skôr, aby sme to zvládli. Takže teraz Žilina, Martin a Liptovský. Tuto vidím, že je aj pár zlatých. Človek si nikdy nepamätá, čo príde ako kuriatka, tak potom si takto ozrejmuje. Ale pipika. Ozrejmuje, že aké tu vlastne behajú. No a čo to znamená? Aj si ich ukážeme. Tie už budú mať teda 18 týždňov, všetko bude vyvozené a od pondelka 33. začíname s dopredajom toho termínu. Takže kto si viete prísť osobne a máte záujem už o také 19 týždňové sliepočky, tak môžete sa nám od pondelka hlásiť a v ten deň alebo na druhý bude možný odber. Cenu sme ešte nenamysleli, budú asi o niečo drahšie ako 18, už budú ťahať na 19. Ak zavoláte, tak veľmi radi oznámime, ale nemáme ju ešte vymyslenú. Uvidíme, koľko kúskov zostane, od toho sa to všetko odrazí. Pozrite na tie zvedavice, všetko sem prišlo sa a všetky oči na mne. Takto spieva Mike Spirit a ono to platí. Trošku ma obstúpili, našťastie sú nažraté, inak by ma tu mohli aj skonzumovať. Žíhaná, ahoj. Ahoj. No, prečo ma glveš? Táto žiarli. Prečo žiarliš? A toto je Sussexka. D104. Ukecaná. Tak a ideme sa pozrieť ešte na tie 18. Nech máte predstavu, ale berte si predstavu aj z tohto. Takto vypadá 14-týždňová sliepka, takže ak vám niekto doveze 14-týždňovku a chytí ju do jednej ruky a vojde sa mu pomaly do dlane, tak niečo na tom nesedí. Teraz toho dosť po tom internete koluje. Toto je 14, pozrite voči ruke. Takto vyzerá 14. Oni teraz strašne rýchlo rastú, takže o týždeň budú to úplne iné sliepky. Toto je 14, takže keď udrží tú 14 v jednej hrsti, tak niečo nie je v poriadku. No, tak poďme ďalej, poďme pozrieť na iné. Zlatá. Babi, aby ste mali predstavu, prečo sú naše sliepky také pokojné, tak bežne sa takto medzi nimi pochoduje. Takže v podstate sú na ľudí zvyknuté, všetci sa s nimi rozprávame, ono dominant býva, keď je trošku v inom systéme odchovu, dosť plachý hybrid, ale vidíte, že pokiaľ s tými sliepkami fungujete a sú na vás zvyknuté, a toto sú teraz také najväčšie puberťáčky, oni sa začnú teraz skľudňovať a začnú byť také prítulnejšie. Pozrite, žiadne pierko nechýba, každá sliepočka krásne zaperená. No sú to fešandy. Už aby išli do sveta, o týždeň sa pustíme aj do tých 15 týždňové začínajú rozvozy. Začínajú si ich ľudia pomaličky brať. Žiadne pierka nechýbajú. Krásne operené sliepky. Radosť zo života. A ešte si ukážeme, často sa pýtate, či už môžu ísť takéto von alebo 12 týždňové, tak vám ukážem, koľko tu majú stupňov. Takže pre predstavu, takáto tu je teplota, 11,9 stupňa hore, čiže pri nich dole ešte nižšie, dole bude tak 10,5 stupňa. Takže u nás to tu valí na plné pecky chladenie alebo vetranie,
tak vidíte, že pri takýchto stupňoch sú bežne naučené fungovať, nie je sa čoho báť dať tieto sliepočky von. Už v tomto veku o týždeň budú opäť odolnejšie voči počasiu. Ešte ostaneme pri 14-kách. Toto je druhá časť haly. Ak máte green shelly v aprílovom termíne, tak môžete vidieť, že v tomto termíne nie sú len zlaté. Toto tu je zlatá, táto v popredí. Ale sú tu rôzne, neviem či toto, teraz to nemám úplne naštudované, ale táto. Toto myslím si, že je blue shell a že to je sliepočka, čo znáša v podstate akoby modré vajíčka, také jemne zelené. Takže v tomto termíne niekto dostanete aj také. Trošku to s tým pobijem. Tu je taká zase tmavšia green shella. Proste v tomto aprílovom termíne budú namiešané. Tu je ďalší farebný odtieň green shelly, tam je odtieň green shelly. Čiže sa pripravte, máte šťastie a aprílové budú také mixnuté a aj vajíčka zelené budú rôzneho odtieňa. Vidíte, že tu sú čierne so strieborným krkom. Myslím si, že je to D149 označenie. Aj tuto ich vidíte, tam už aj zdrha, už vidí, že idem po nej. Tu sú títo malí smradi, to sú leghornka. To sú proste polovičné sliepky, vidíte za ňou tú žíhanu velikánsku a túto polovičného prcka leghorňáckého. Čo moja, ty si nejaká odvážna, ale pekná, biela, čistá. A ukážeme si koniec haly. Táto hala je dlhá, takže si ukážeme koniec. A tam som presvedčený, že všetky leghornky budú napratané, lebo oni sú špecialisti. To je v tomto veku také nekontaktné zvieratko a snažia sa byť od nás čo najďalej. Zrovna táto vždy nejaká výnimka potvrdzuje pravidlo a zrovna táto je nejaká moc zvedavá na leghornu. Tak ideme pozrieť zadok haly a uvidíte, že tam bude biele more. Že? Pipika. No to ty aj nemôže byť leghorna. Žíhaná vás pozdravuje. No. Druhá. Zlatá green shellka. Taká tmavšie hnedá green shellka. Uvidíme, aké kuriatka dostaneme, ale na jeseň by som tiež chcel spraviť taký mix green shellov. Možno, že aj v úplne iných farbách. Tak uvidíme. Ešte možno ste zaregistrovali, že teraz sú novinky ako sliepočky na rúžové vajíčka, na flakaté vajíčka, takzvané dominant lila, alebo DS lila, to je tuším označované. A potom je to DS Heidi. Ale tie my zatiaľ nemáme, premýšľame, či ich dáme na jeseň. Ono ani liaheník ešte nemá dostatok, tu je zvláštna green shell, ani neviem čo to je zač, ale to bude tiež na tie, to bude tiež blue shella. Ešte sa k tomu vrátim. Lile ani tie Heidi zatiaľ nemáme. Ono, ten program ešte nie je došľachtený, čiže stáva sa a dosť pravidelne, že napríklad z 10 vám ešte 4 sliepky nebudú znášať vajíčka, aké očakávate. Takže my počkáme a podľa všetkého to dáme až budúci rok. Vtedy sa to každou generáciou sliepok rodičovských sa to posúva o desiatky percent. Tak dúfam, že budúci rok už sa to dostane na 80-90% došľachtenosť, čiže z 10 9 sliepok, 8 až 9 bude znášať vajíčka, ako očakávate. Ostatné budú znášať klasické hnedé. Tieto leghorny ma tu normálne prekvapujú, toto není u leghorny vôbec normálne, že sa nechá pohľadiť. To sú také divožienky divoké, že? A toto není vôbec normálne. Čo vy robíte? Vy máte utekať? A už sa to tu všetko okolo mňa zhromažďuje. Už som zase obklúčený. Sú to zvedavé zvieratka. Pipiky. Čau. Tak poďme pozrieť dozadu. A ja už to vidím. Tmavo, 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 tmavo. Biele more. Tak to funguje s nimi. Tuto, keď chcete si ísť pre leghornu, tak musíte ísť na koniec haly, lebo tu sú všetky napratané, klasika. Že, babi? Tak, tu už je ten pohľad podstatne smutnejší. Toto sú marcovky. A už teda odchádzajú. Už ideme do posledných pár dní. Dneska, čo natáčam, tak je
Tak je. Čo je? Je štvrtok, zajtra piatok. Pár kúskov z nich ešte odchádza. Ono toto nie, toto je len jedna časť. A takéto časti máme 5 takýchto častí bolo v rámci marca. Čiže toto je len jedna z nich. Tu máme oddelené napríklad green shelly, dark shellky sú tu všetky, takže keď pozriete čiernej na nohu, ja vám zasvietím, tak sú chlpaté nohy majú. To sú dark shelly. A sú tu green shelly. V tomto termíne boli len zlaté, tak sa pokochajte. Toto sú oni. Už sú to riadne sliepky. Hrebienky sú hore. Už rastú, už dospievajú. Zvedavice, že? A tie už aj začínajú znášať. Tu už sa zbierajú vajíčka, takže už začínajú. Môžeme si potom ukázať, ako vyzerajú vajíčka od zlatých green shell. A už sa to pomaličky za nami zbieha. Už sem tam, že? Jak počujete a vidíte, tak už pomaly idú, že? Zvedavice. Takže green shellka. Trošku som to nezvládol pri rozdeľovaní do hál a dostali sa sem aj čierne, čiže sú tu dark shellky, ale našťastie sa sem dostali čierne so strieborným krkom, takže nemusíte ju chytiť do ruky, aby ste rozlíšili. Pozrite, tá už si vlastne čupne ako kohútovi. Takže toto je známka, že už znáša alebo bude začínať. Teraz sa otrasie. No. Proste už čaká kohúta, aby boli vajíčka oplodnené, tak takto sa správa. Vidíte, toto je so strieborným a keď je celá čierna, tak to je dark shell. Môžu mať na sebe trošku zlatého, ale celá čierna vieme hneď, že je dark shell. Čiže nemusíme ju zdvíhať a pozerať na nohy. Pár leghorn tu ešte pobehuje, tie sú aj v iných častiach hál. Pipiky, no poďte sa potešiť. A toto teraz budeme čistiť, musíme to rýchlo vyčistiť, lebo tu sem pôjde odchov ďalšieho. Takže musíme pripraviť, vydezinfikovať, vyčistiť. Tieto už neutekajú, tie už sa skôr motajú pod nohami, že? Pipiky. Takže tieto budú na dopredaj od pondelka. Ešte z nich teda odíde, čo má odísť, a ostatné od pondelka môžu byť vaše. Kľudne sa hláste a už len na osobný odber. Že? Tuto je klasická hnedá zlatá. A ešte pozrieme teda aj tie ostatné časti. Prečo sa motáš? Prečo sa motáš? A ukážeme si tie vajíčka, idem pozrieť vajíčka. Tu som našiel také zákutie, kde by mohli byť a vidím, že aj sú. Takže oni si nájdú taký kľudný roh. A môžete pozrieť, tu už začínajú. Cez deň to zbierame. Ale tuto máte vajíčka od zlatých green shellov. Takto vyzerajú. To sú od mladých sliepočiek, takže to sú maličké SK. Oni sa budú časom zväčšovať. Tu máme ďalšiu halu. Tu je o čosi viac, nakoľko tu, čo sme si ukazovali predchádzajúcu s tými green shellami, tu potrebujeme rýchlo vyčistiť. Takže odtiaľ čo možno najviac sme vždy chytali. A tu je teda takto jedna časť. Takto tu je časť druhá. A ešte toto isté je za touto stenou. Takže toto ešte máme z marcových. Veľa z nich odíde v najbližších dňoch. A potom, ako sme si hovorili, od pondelka začne do predaj. Ježišmaria, to ty. Je taká stíhačka, počuj. Tak, tu máte napríklad džíhanu, 18 týždňovú, aby ste mali predstavu. To už sú normálne sliepky. Tu máte hnedú D102, pecen. Pre predstavu, takto vyzerá, toto je veľkosť, ja to trošku zmenším. Takto vyzerá už dospelá sliepka, proste klasická 18 týždňovka. Takto by mala vyzerať. Tu si to zase zväčšíme. Tu máme modrú, ďalšia hnedá. Už si čupajú, samozrejme sú tu aj také, čo nie sú až tak vyvinuté, čo už budú začínať znášať, ale tu je krásna modrá, hnedá, čo bude začínať, čierne už sa dobiehajú, už budú začínať. A ono to aj začína, aj si ukážeme. Tuto už je vajíček na znášaných. Toto sú vlastne vajíčka už od nich. Sú to také SK, ale to už sú od nich. Menšie, väčšie, väčšinou tí väčšie, toto by nemuselo byť, ale keď je nejaké extra veľké, toto by mohlo mať aj dve žltka. Stáva sa od tých mladých bežne. Sú tu aj úplne maličké vajíčka, vidíte, takýchto prckovia, proste začínajú.
Pozrieme na druhú stranu. Tu máme druhú stranu. Veste sa. Tu by mali byť aj trikolóry, tak si ukážeme, ako vyzerajú tie nové trikolóry, takzvaná trikolóra heavy. No sú veľké, sú také isté, jak ostatné sliepky. Trikolórky vždy boli menšie, ale tieto je to normálne veľká sliepka. Tu pred nami jedna uteká, napríklad táto tu. Toto je ona, vidíte, že je dokonca väčšia, ak tá nedá vedľa nej. Sú to normálna veľkosť sliepok. Budú mať hnedé vajíčka. Nejdem ich plašiť, skúsime ešte nejakú pohľadať. Tu nám Sussexky behajú. Toto je tzv. Modrá Sussex sa to volajú, alebo niekedy Amberka, ťažko povedať. Toto je Amberka. Toto je Amberka. My to moc nečleníme. Vy si zoberete kľudne aj Sussexku z Amberkou, vidíte, že tam veľký rozdiel nie je, vo vajíčkach tiež nie. Aspoň máte ten dvor taký zaujímavejší. A tie Amberky tu zostávajú, tie budú na dopredaj. Snažíme sa vám vyberať tie Sussexy, čo sú úplne že 100% Sussex. Toto je tá modrá Sussexa, ak sa nemýlim. No ukáž sa ešte, kde je nejaká trikolórka. Tam nám jedna zdrhá. Tu máme jednu fešandu. Tu sú dve, už sú to klasické sliepočky, ale budú pekné, hlavne budú pokojnejšie než bývali. Aj toto vyzerá na trikolórku, toto čo je? Toto je taká zaujímavá sliepka. Potešte sa, pozrite na tú Sussexu, katalógovú, ukáž sa. Takto majú vyzerať 18 týždňové. Som veľmi spokojný s tým marcovým termínom, tak verím, že aj vy. Snažíme sa to robiť čo možno najlepšie. Vidíte, že tie zvieratá sú zdravé, spokojné, nechýba tam žiadne pierko, sú proste ako z katalógu, ako z obrázku. Dúfam, že to oceňujete, snažíme sa to robiť čo možno najlepšie. Pozrite na tú krásnu modrú sliepku. Tu máme tú trikolóru, ukáž sa. Pozrite na ňu. Tu tesi. Čakaj. Tej sa nechcem moc natáčať. Ale je to fešanda. Haló. Ukáž sa. Pozdravujú. Svietim im do tváre. Žíhaná. Bude to asi také dlhšie video. Ako som dlho nenatáčal, tak aspoň si ho trošku užijete. Ešte ďalšie trikolórky. Niektoré sú viac bodkované, niektoré menej. Je to také rôzne, ale väčšinou sú teda extrémne. Vidíte, že sú flakaté. A tu je tiež tá ďalšia strana haly. Ešte máme čo predávať, tu už je prázdno. Ale ešte má čo odchádzať, takže v pondelok sa vás tešíme. Tak, aby sme to mali kompletné, tak tu sú 10-týždňové krásky. Takzvané májovky. Zlatá. Aj to je zlatá. Toto je D8P3 tmavá. Takže takto sú ešte májovky 10-týždňové. A to je aktuálne všetko, čo máme. Myslím si, že to je až. Marcovky skončíme, ideme na aprílovky a tieto budú mať 15 týždňov na začiatku mája. Oni si tu tak polehávajú v strede, boky sú prázdne, zadok je úplne prázdny, takže ako budú rásť, tak sa budú rozširovať. A tu sú všetky farby pokope, vidíte tam trikolóry, leghorňáčky, tam uteká Sussexka, tu chce so mnou bojovať žíhaná, modré, hnedé, celá tá klasika, čo robíme. Vzadu to je prázdne. Práve ste počuli, spustilo sa vetranie, ide sa to tu vyvetrať, tu sa ešte nevetrá stále. Tu máme kohutiska, ten by tu nemal byť, toto by mala byť sliepočka, akurát není to nikdy 100%, tak sem tam sa nejaký vyskytne, ale bude to fešáčisko trikolorácky. Ty pôjdeš za svojimi kamarátmi do Častkova, aby si tu nerobil zlobu. Takže tu je takáto halička a najmenší májový termín. Tuto sú greenshellky vyskočené, toto zlatá. Tu sú väčšinou zlaté v tomto termíne. A už idú za nami, že pipiky, už idete? Pomaličky sa posúvajú.